cez múry. Hrajú. Marika Osárová, Natálka Osárová, Andrea Sarafalová, Juliana Godlová. Rasťo Godla. Čo sa stalo? Nie, neviem. A ty si kto? Ja som... Ako sa voláš? Volám sa Zajneb. A ty? Ja sa volám Dafne. Teší ma. A máš muža? Nie, ešte nemám. Ešte som zatiaľ slobodná. Aha, tak potom dobre, tak... Ospravedlň ma, musím ešte s lekárom. Tešilo ma. A na budúce. Keď dá Allah, no tak uvidíme sa. Podaj Marin stopka. Kde si toľko bola? Nikde, iba som sa bola prejsť s kamarátom. Prečo si ma udrel? Ty máš iného! Nemám iného! Ty ma nebudeš mlátiť. Ani ty mňa! Ako si dovoluješ? Ja si nedovolím, ale ty ma podvádzaš! Zavolaj, čakám. Bože, asi sa tu zblázním. Čakám na telefon. Konečne. Čo si toľko robil? Nemal som čas. Akože si nemal čas? Čakám na teba už 3 hodiny a kde si? Moja sľubenica sa so mnou hádala. Hneď tam prídem. Kde si? Som tu. Ja ti pošlem SMS-ku. Ten hajzel. Mama je mŕtva. Čo urobil? Pomstím sa jemu za to, čo urobil. Nemám za to zaplatiť. Nech sa nemám ešte mi mama! Sedem rokov, čo ty, mama, tu nežiješ. Chýbaš nám veľmi vráčam, ale tu nežijem ťa. Pôjdem do Istanbula, sa mu pomstím. Kde toto je hlasík? Zabijem! Bože. Už idem, lebo ma čaká veľa. Marina? Konečne, že si prišiel. Mám tam veľa roboty. Hádal som sa so svojou sľubenicou. Čakal som ťa už veľa. Ale to nič, že skončil, že si prišiel. Takže porozprávame sa. Áno. Musí sa rozvieť. Čo? Musí sa rozvieť. Ako to myslíš? Ty si ešte nepochopil.
Už to nikdy v životě nesmím vědět. Nikdy v životě nesmím vědět. Že to zbavila samovražda. Už nemám nárok na život. Spácham samovraždu. A jdeme tu